Čaute, je piatok, súťažíme a dneska je toho pekelne veľa. Teraz som pripravoval darčeky, normálne som sa u toho zadýchal a unavil. Takže losoval som, kúkajte na to. A blahoželám číslu 27 Karolovi. Dneska to budú kalendáre a postery. A dúfam, že Karol je fanda týchto holiek, ktoré teraz uvidíte. Tak asi áno, keď kúka môj podcast. Tuto nemôžem to úplne ukázať, lebo tam sú také rôzne zakázané veci. Je kalendár Hot Girls 25, to je aktuálna vec. Potom tu mám stolový kalendár s mojou ex, na titulke, ktorý sa volá Girls 25, to je ten malý stolový, dobre. Potom tu mám, síce už to je starý kalendár, ale tak fotky sú fotky, niekam do garáže alebo tak. Ja si myslím, že dobré, do fitka, bože, už som to skoro z 24. Top Girls, hej. Toto vydáva vydavateľstvo Baloušek Tisk, ktorí berú moje fotky a robia si svoje kalendáre. Zase moja ex, sorry. Potom tu mám pre fandov, to je teda 2020, to už je fakt história, ale je to podpísaný kalendár Sylvia Evelina Delahy, hej. Podpísaný normálne fotky Army styl nejaký, čo sme robili kedysi. Podpísaný plagát Evelina, vlastnoručný podpis, predo mňou to podpisovali holky, podpísaná Silva, plagát, tu je boxerka Jana z Instagramu a tu je klasika, náš prvý kalendár, síce 2020, ale zase fotky Army, vnútri sú aj nejaké nudes, takže Lady D. Potom tu mám podpísaný kalendár Míši Isizu, vážení priatelia, môžem to ukázať, není to, kúkajte, podpis. To všetko vyhráva Karol, hej, toto. Stačí byť na mojom Hero a toto sa môže stať akože každému z vás. Tu je starší, ale môj kalendár zase ide o fotky 22 cosplay, pre fandov cosplaya a ešte Míša Isizu na titulke, vás to nemôžem ukázať, lebo má tam nejaké partie kalendára 24. Tak díky za účasť, podporujte ma, budem vám to nejak vracať.